Modrý Portugal, odkiaľ inak ako z Dolných Orešian, orešianske červené, ročník 2015. Ak sa povie Modrý Portugal, je to niečo podobné, ako keby sme v bielých vínach povedali, že to je Miller Thurgau, alebo možno Veltlín zelený. Víno červené, ktoré vás neuhúri mohutnosťou, ale ľahkosťou, ovocnosťou. Víno červené, ktoré jedno z mála sa dá popíjať aj ako mladé víno. Ročník 2015 bol nádherný ročník. Bol to ročník zaliatý slnkom. A červené vína sú krásne. Tie najkrajšie ešte stále zrejú v barikových sudoch alebo vo veľkých sudoch. A mladé Modrý Portugal, tento sme si dovolili naplniť už teraz. Chceli sme vám poukázať alebo odokryť naozaj nádhernú tvár ročníka 2015. Čo očakávať od Modrého Portugalu? Ja očakávam ľahkosť, eleganciu, jemnosť, čistotu, ovocnosť, voňa čerešne, slivky, ringlota, v závere také malinčie, jednoducho ovocné nádherné víno. I keď zrelo v drevenom sude, drevo nezanechalo žiadnu stopu. Skôr naopak, podporilo telnatosť, štruktúru, ale ponechalo ovocnosť. Takýto Modrý Portugal milujem. Je to jeden z najlepších Portugalov, ktorý sme za posledné roky urobili. Skúste a naozaj ochutnajte. Verím, že budete veľmi spokojní. Na zdravie.